Čaute, v tomto videu môžete do komentárov písať hociaké otázky. Ja urobím video a v nich vám budem odpovedať. Potom urobím samotné video z Grow a Garden a možno aj s citrónom, ktoré je moc extra, ale možno ho vydám. Nemyslím s youtuberom citrónom, proste s citrónom, že som ho jedol. No a ďalej. Za chvíľu bude aj súťaž o nejaké veci, tak aj to dám video, aj to vám poviem. A chcel by som aj dať nejaké video, že len tak z nejakej hry alebo tak. A pri tých otázkach, keď budem robiť to video, tak budem hrať aj nejakú hru. Tak ja si to budem čítať, budem to natáčať a budem vám odpovedať na otázky. Tak dajte like, odber so zvončekom, napíšte do komentárov hociakú otázku a majte sa.